Diamantový pilník stredne hrubý. Ja ho odporúčam na dve činnosti. To znamená zasunutím do bežného prípravku na ostrenie hrany, samozrejme po namočení toho diamantu. Ten výsledok doleštenia je fantastický. Odporúčam to tým, ktorí naozaj chcú, aby tá hrana bola vyslovene v tom najlepšom stave, ako môže byť. Diamantový pilník stredne hrubý sa zároveň používa na dolešťovanie hrany zo spodu v tom horizontálnom odklone. Chce to trošku cviku, ale myslím si, že tí servismani, alebo respektíve tí, ktorí chcete lyže mať na tej najlepšej úrovni, túto činnosť sa musíte naučiť. To znamená, prípravok si položím na hranu s miernym takým odklonom. Musím cítiť to natuningovanie toho horizontálneho uhla, to znamená odskok 1 stupeň, 0,5 stupňa. To tam treba cítiť a snažiť sa to nejakým spôsobom nakopírovať. Proste položiť to a ťahať. Samozrejme, pilník musí byť navlhčený, aby sa tam nerobili ryhy. Pilník sa zároveň používa na také zarovnávanie operácií, ktoré sa robili kovovým pilníkom, respektíve zbavovanie sa takých drobných plôch, kde sú plôžky hrdze. To znamená, znova sa to navlhčí a kopírujeme to natuningovanie tej hrany. Vidíme, že tá hrana sa krásne vyleštila.